keď sme pod vplyvom akejkoľvek emócie, tým spôsobom, že tá emócia si nás vodí niekde, tak by my sme skrátka nemali reagovať. Nemali by sme vtedy radšej nič robiť. Nemali by sme robiť žiadne rozhodnutia. Ideálne by sme nemali ani nič hovoriť. A to hovorím o akýchkoľvek emóciách. O strachu, o úzkosti, ale takisto hovorím o takých príjemných emóciách, ako je nadšenie. Kto z vás si pamätá, koľko blbostí ste spravili, keď ste boli z niečoho nadšení? Koľko podvodov sa udeje len preto, že ľudia sú nadšení? Koľko ľudí vás vie odrbať len tým, že vás dostane do stavu takého nadšenia alebo takej eufórie a vtedy niečo podpíšete a neprečítate si to. A potom pláčete. Roky potom, pretože už je to váš podpis. Naše emócie nás vedia veľmi ovplyvniť to, ako vidíme svet. Keď sme pod vplyvom emócií, tak ten svet je zafarbený tými emóciami a nám sa zdajú úplne fajn veci, aj tie veci, ktoré vôbec nie sú fajn. Ak máte viac ako 18 rokov, toto už samozrejme viete. Nehovorím vám žiadnu novinku. Len je vedieť a vedieť. Častokrát to vieme len teoreticky, ale keď prídu tie emócie, tak na ne znova naskočíme takisto, ako sme to urobili 100-krát predtým. A to, že to robíme, je veľmi zlé. Aj v tých úplne drobných situáciách, v ktorých o nič nejde. Aj vtedy je zlé, keď začneme reagovať. Práve preto, že na to učíme našu myseľ. To, čo opakujeme, to sa naša myseľ učí, ona to automatizuje, aby sme to už nemuseli robiť úplne ťažkopádne a vedome. No a najlepšie sa naša myseľ učí na také veci, ktoré sú lepkavé, kde je nejaký strach alebo úzkosť alebo nejaké príjemné túžby, pocity, nejaká eufórie. Na to sa naša myseľ naučí veľmi rýchlo. A potom sa z toho stane zvyk. Potom stačí aj maličká emócia, maličká vec a my už hneď sa toho držíme. Samozrejme máme za tým nejaký svoj príbeh o tom, ako nás nikto nikdy nepočúval. Čo častokrát je pravda. Častokrát sme vyrastali v rodinách, kde nám každý hovoril, aby sme čušali, kde sme vždy hovorili blbosti a vždy bol niekto druhý múdrejší. Častokrát v rodinách sme mali rodičov, ktorí mali vždy pravdu. Nikdy sa im neodvrávalo. Mali sme veľa učiteľov, ktorí mali len pravdu a nikdy sa im neodvrávalo. Potom máme nadriadených, ktorí majú len oni pravdu. Ale takto funguje svet.